Dobre hovoríš, Ďuri. Zmizni, ty papľuk spevavý. Čo si myslíš, kto je zvedavý na tvoj nádherný rokovo-zamatový hlások? To bolo naposledy, čo si ty spieval v prítomnosti Juraja Janošíka a mladšieho. Tam si chodí blakovar na námestie. Už je to tam dohodnuté s Kandračovcami 17.6. o 19.00. 60% pre mňa, 40% pre teba bereš? Nie, neberiem 60 pre mňa, 40 pre teba, jasné? Dobre, ale budú Kolárovci, je to jasné? Dobre. Vypadni, ty papľuk spevavý. A popracuj na tom, vy bráte!